Dobre kamoši, sme tu, máme 9 hodín ráno, tretí deň tuším, som tu. Dneska je riadna zima, ráno bolo nejaké 4 stupne, v noci aj trošku primrzlo, lebo sme včera museli zakrývať ešte aj broskyne, aby nezamrzli. A dávali sme tam sviečky, ale nevadí. Sme oblečení, ideme na to, máme tu už pílu, mám takúto mašinu CM351, je to klíperka. Bázoš 450 €, aj s kotúčom. Kotúč je už taký, že zvlášte celkom fajn. Ale bol skoro nový, keď som tú pílu kúpil. Takže ideme najprv klásť, potom do rezy, zavibrovať, zapieskovať, znova zapieskovať, teda zavibrovať a tak. Počkaj, či začneme polkou, aby sme museli robiť do rezy. Začneme polkou, bude ešte lepšie. Takže si ideme najprv napíliť polky a musíme robiť do rezy. No, máme to položené na hrubo, teda takto bez dorezov. Ideme do rezy. Išlo to úplne perfektne, lebo nám pekne vidno, že ten vinkel bol dobre spravený, že on nikde neuteká. Je to fajn. Ideme napíliť do rezy a zapískovať. Máme hotovú jednu časť na komplet, už len zapieskovať a vybrovať. Čiže ukážem, ako to vyzerá. To vyzerá roh. Tým, že sme
mali dobre, teda tým, že som mal dobre položený ten obrubník vo vinkli, tak ten kraj krásne sedí. Nič neutekalo, nemusel si dorezávať. Samozrejme, všetko to musí byť nad úrovňou obrubníku, približne centimetr to mám ja, aby keď to zavibrujeme, aby to ešte trošku sadlo a stále to musí byť nad, nie pod. Táto plocha ešte nie je dokončená, tu ešte dorezy chýbajú a teraz to nejak takto. Teraz pilím polky, zoberieš si dlažbu, tam máš 16, takže dá si 8. 8. Vyložíš si kotúč približne na to, jedna strana, druhá a pustíš edge. Čo? Ktorá? Tá. Ukáž. Sú tam blíž, vieš? Aha. Ani tam nie. Aha. Dobre, tak si trochu dáme dole. To? Tak si trošku ešte líznem. Ukáž? No táto, dobre, táto. No tá by aj sedela, len tá jedna. Tá by aj sedela, ale tuto dáme ešte trošku štrk. Víš, tá, neviem čo je. Aha. Čiže toto je tá druhá, táto ešte je v pohode. Dajme tomu. Aj tá. A táto je široká, čo? Tá, no. Tá, Tu ešte líznem. Tuto ešte líznem. Na silu netreba byť, lebo sa vieš, rozídu. Jasne.
Čaute kamoši, nový deň. Je piatok ráno, 9 hodín. Idem podokončovať nejaké veci ešte dneska, lebo okolo tej druhej prídu hostia na haciendu. Takže aby to tu nevyzeralo ako úplné stavenisko. Včera som tu kopal do 10, ešte večer som to svahoval. Je to posťahované na hrubo. Mám už vykopaný aj tento rigol, taký základ, kde bude obruba z čadičových kociek, aby bol oddelený ten drevený mulč od trávy. Za pekne kosačkou chodiť popri ňom. Dnešný plán je poodvážať samozrejme všetku zem, vykopovú túto veľkú kopu, tieto obruby, teda tieto stĺpy betónové preč. Trošku to hrábličkami povyrovnávať, niečo odkopať, tieto kraje trošku zrovnať a navoziť ešte štrk do tohto základíku, tu 063, zhutniť to. Po prípade ešte uvidím, ako budem stíhať, ale ak budem stíhať, tak navozím aj tie čadičové kocky niekde bližšie, aby som v nedeľu mohol naštartovať miešačku a začať klásť obrubu. Nedeľu je na pláne obruba a od pondelka začínam už stavať konečne to ihrisko z agátových kolov. Toto som ešte stále nemám zavibrované, lebo neviem zohnať malú žabu, teda malú tú vibračnú dosku, mám iba tú veľkú, potrebujem malú, takú 100 kg aj s gumenou doskou, stále ju nemám. Takže asi ju pôjdem požičať do požičovne normálne do Krupiny. A potom už môžem osadiť pieskovisko, doniesť, tam mám vzadu tú konštrukciu, ktorá ide sem hore, ako základ toho detského domčeku. A tak, takže mám od pondelka do štvrtku, teda do piatku obedáky, prídu zase hostia na víkend. Čas robiť to ihrisko a to už musí byť hotové, hej, že postavené, zamulčované. Domček nebude určite hotový, ale uvidíme, v akom bude štádiu. Ale chcel by som tak na 90% mať hotové ihrisko, na 85%. Tak uvidíme, ak to pôjde. Poďme na to.
Čaute, vítajte späť. Nový deň. Včera bol hrozný deň, úplne nešla mi karta, včera som také nervy na všetko, ale dneska to už snáď pôjde. Je nedeľa, ja viem, nedeľu sa nemá robiť, ale ja robím nedeľu. Mám od kamoša túto vibračnú dosku aj s gumou, previbroval som si dlážbu, jednu druhú, čiže to je pripravené na finálne zapieskovanie. Použijem taký špeciálny piesok, ktorý keď namočíš vodou, tak on tak na vrchu stvrdne a už nebude cez to prerastať žiadna burina. Je teraz ani dosypať už viacej, takže tak, idem to spraviť a pokračujem ďalej. Dobre kamoši, mám to zapieskované. Je to fajn. Mám to hotové jednu plochu, druhú plochu, idem zobrať hadicu, idem to pooblievať takým jemným prúdom, aby som ten piesok z toho nevyhádzal a nechám to zaschnúť a tým pádom by to malo byť hotové a pripravené. Môžem tam osadzať už pieskovisko, to je tu. Dám ho na miesto, zakotvím ho, aby sa nehýbalo nikde a možno ho idú aj piesok, aj hračky, toto bude hotové.
Dobre kamoši, pokračujem ďalej. Mám to už lôžko pripravené. Mám tu naozaj 0,63 zhutnenú na nejakých 20-30 čísel ako kde. Tu som ešte musel trošku odkopať hlbšie, lebo tu bolo málo vybrané. Mám to zhutnené, mám už natiahnutú aj šnúru. Taký oblúk tu bude takto a trošku tam zatáčať, aj keď poviem kosačkou. Po obrubníkovi som sa vedel pekne napojiť hore. Mám už aj výšky, tak od oka viac menej hodené, aby to trošku išlo s tým terénom, ako je pôvodný terén. Keď nepojde, nevadí to trošku ešte, tak sa dá upraviť, dosahovať všetko. A idem klásť zajtra, dneska už nie, lebo ešte mám toho dosť na prípravy. Takéto kocky, ktoré budú takto v dvoch radoch vedľa seba. A to bude vlastne obrubník oddelovať trávnik od tej drevenej štiepky. Včera som bol štiepku pozrieť, vybrať, bude dubová štiepka. Drahá jak zlato, ty kokos, to neviem, čakáš, že to bude také lacnejšie, ale je to lacnejšie. 90 € tona, čo dosť. Neviem, koľko toho vyjde.